Nikolín Výbuch. Pak som nasratá. Čo mne chýba takto, ale pokud je taký fajt. Bude mať ešte dohru. Som už rozmýšľal nejaký plán, ako tej žene vrátiť. Ja na tento konflikt nezabúdam. Ale farmári majú aj vážnejší problém. Martin vedel, čo sa stalo 2 dní predtým. Hneď som videla na ňom, že je nahnevaný. Na už len sme čakali. Neporiadok a chaos. Končí, na to berte jed. Farma. Dnes o 21.40 na Markíze a už teraz na vojo.sk.